Oznámenie číslo 6770. 25. februára 1957. Prírodná udalosť bude poslednou výstrahou pred koncom. Opakovane si pripomínajte túto nadchádzajúcu prírodnú udalosť, myslite na koniec. Celé ľudstvo pred ňou stojí, ale hoci kto z vás ju môže ešte predísť, lebo ani jeden človek nie je schopný zabrániť tomu, keď ho ja zo zeme zavolám. Znova a znova vás upozorňujem a varujem. Jestvujú už dávno predpovede skrze prorokov a jasnovicov, ktoré poukazujú na koniec zeme. Neustále vás upozorňujem aj na smrť, keď niekto okolo vás zomrie. Ale len keď sa vážne zaoberáte týmito myšlienkami, tak zadržujete vyrieknutie súdu nad vami. Vtedy podrobíte vážnej kritike vaše životné pomery a budete sa potom aj namáhať, aby ste už na tejto zemi mohli pre seba získať duchovný prospech a úžitok. Ale ak sa vás tieto výstrahy a upozorňovania nedotýkajú, tak príchod konca bude pre vás veľkým prekvapením a úplne nepripravený, budete jeho obeťami. Keď odmietate tých ľudí, ktorí vám z môjho poverenia dávajú oznámenia, tak si myslíte, že duševne stojíte vysoko nad nimi. Preto mi ostáva už len jeden prostriedok, aby ste považovali moje učenie za vierohodné, a to taký, že vás prírodné sily upozornia na prichádzajúci koniec. Tento prostriedok musím použiť kvôli mnohým neveriacim ľuďom, lebo len žijú, ako keby život človeka na zemi bol bezhraničný. Čo moje slová teda nevedia dosiahnuť, to sa môže podariť skrze túto prírodnú udalosť, a to zameranie sa na svoje vnútro, ako aj vedomé otočenie sa ku mne. Ale ľudia môžu urobiť aj to, že ešte viacej budú bojovať o svoj život, pričom vo svojich myšlienkach sa postavia proti mne a budú mi vzdorovať. Avšak moja moc samú seba potvrdí pred tými, ktorí ju uznať nechcú. Dopad tejto prírodnej udalosti bude preto tak obrovský, pretože sa ňou chcem prihovoriť každému jednému človeku a takto ich myšlienky upriamiť na ich vlastný koniec. O mojom zásahu nech získa vedomosť každý človek, aj keď sa bude týkať určitých ohraničených území a oblastí a nebude sa teda priamo týkať zeme, ako celku. Avšak môj hlas sa nebude dať nepočuť. Veď toto bude posledným poukázaním na koniec tejto zeme, ktorý sa onedlho na to už dá očakávať. Predtým však len slovami môžem oznamovať koniec a blízkosť tejto prírodnej udalosti. Preto budú moji sluhovia opakovane pripomínať, že čo ľudstvo očakáva. Takéto nezvyčajné súženia a čas útrap musí zniesť každý človek, lebo práve oni budú slova a reč mojich sluhov potom dosvedčovať a potvrdzovať, aby potom venovali ich reči zvýšenú pozornosť. Lebo potom každý človek bude môcť zakúsiť, že ak verí vo mňa a mňa volá na pomoc, vie svoju núdzu zdolať. Vzhľadom k tomu, že sa ľudia nachádzajú na veľmi nízkej duchovnej úrovni, môj zásah už nebude pre nich znamenať násilné donúcovanie k viere. Aj tak sa budú snažiť všetko pre seba vysvetľovať svojim rozumom a ani teraz neuznajú takú moc, ktorá rozhoduje nad životom a smrťou. Nech je pred nimi otvorená každá možnosť, ktorá môže zmeniť ich zmýšľanie, a skrze prírodnú udalosť takýchto rozmerov to môže byť dosiahnuteľné. Použijem teda aj tento posledný prostriedok. Ale s týmto nechám ešte stále každému jednému človeku poslednú možnosť rozhodnutia. Teda nebudem touto udalosťou na nikoho vyvíjať donúcujúci nátlak. Ak neviete uveriť, že zem bude zničená, potom myslite na svoj vlastný koniec. Lebo už neostáva veľa času do konca, aby sa toto všetko naplnilo, čo neustále oznamujem. Milujem vás a rád by som každého zachránil. Chcem vás ochrániť od vyhnanstva do pevnej hmoty a každý jeden človek sa môže ešte zmeniť, ak to sám chce. Amen.